kategória nášho, povedzme, Albatrosa. Povedal som Albatrosa, ale zvláštnosťou u tohoto lietadla je to, že má dva motory, čiže ten výkon bude sa trošičku vyšší, 2x12,7 kN. Maximálna vzletová hmotnosť 5700 kg. Maximálna rýchlosť je tiež zaujímavá, až 970 km za hodinu. Takisto dolet 2300 km a dostup takmer 14 000 metrov. Je to teda kategória cvične bojového lietadla. Čo to znamená? Cvičné v tomto názve znamená to, že je použiteľné pre výcvik pilotov. Keď hovoríme o rakúskych vzdušných silách, treba dodať, že ich hlavná časť výcviku, teda toho začiatočníckeho, je vykonávaná na lietadle PC-7 Pilatus, a teda v najnovšej verzii PC-21, ktorú tu dnes bohužiaľ neuvidíme, ale uvidíme PC-7 s rakúskym tímom PC-7. Toto lietadlo, ktoré je momentálne na oblohe, je určite významným ťahúnom výcviku. Máte možnosť vychutnať si ukážky manévrovania na vertikálnej, na horizontálnej. Momentálne to bol premec s otočením. Lietadlo je schopné lietať na menších polomeroch, ako som hovoril, je to kategória L-39 alebo cvičných bojových prúdových lietadiel. K tomuto typu jedna zaujímavosť.